Ahojte! Dnes sa pozrieme na fascinujúci a emotívny príbeh bývalého hráča Spartaka Trnava Kerlona, brazilského futbalistu, ktorý sa preslávil svojou unikátnou technikou driblingu, známej ako drible da foquinha, alebo seal dribble. Tento trik mu priniesol slávu na YouTube a nadšenie fanúšikov, ale jeho kariéra bola plná nečakaných zvratov a ťažkostí. Poďme sa ponoriť do jeho príbehu, ktorý je plný nádeje, ale aj sklamania. Kerlon, vlastným menom Kerlon Moura Souza, sa narodil 27. januára 1988 v meste Pato Branco v Brazílii. Od mladosti mal talent na futbal a už ako dieťa sa zúčastňoval rôznych miestnych turnajov. Jeho technické zručnosti a kreativita na ihrisku mu rýchlo zabezpečili miesto v mládežníckých tímoch. V roku 2005 sa Kerlon stal hviezdou počas juhoamerického šampionátu U17, kde strelil 8 gólov a pomohol Brazílii získať titul. Jeho schopnosť manipulovať s loptou a predvádzať neuveriteľné triky, najmä svoj slávny seal dribble, upútali pozornosť fanúšikov aj scoutov z celého sveta. Tento unikátny dribbling, pri ktorom si loptičku odráža na čele, sa stal jeho podpisovým ťahom a rýchlo si získal popularitu. V roku 2008 podpísal Kerlon zmluvu s prestížnym klubom Inter Milano. Mnohí ho považovali za nového Ronaldinha a očakávali veľké veci. Avšak, kvôli komplikovaným vlastníckým dohodám, bol okamžite poslaný na hosťovanie do Chieva. V sérii A sa mu však nedarilo podľa predstav. Odohral iba 4 zápasy a jeho potenciál zostal nevyužitý. Napriek tomu Kerlon nestrácal nádej a snažil sa dokázať, že patrí medzi najlepších. Po príchode Joseho Mourinha do Interu sa jeho situácia ešte zhoršila. Mourinho mal jasnú víziu predtým a Kerlon do nej nezapadal. Trener mu dal najavo, že nie je súčasťou jeho plánov, čo bolo pre mladého hráča veľmi frustrujúce. Kerlon sa snažil presadiť, ale opakované zranenia mu bránili v rozvoji jeho kariéry. Počas svojho pôsobenia v Interi podstúpil niekoľko operácií kolena, ktoré ho vyradili zo súťažného diania na dlhé obdobia. Požiadal o hostovanie v Ajaxe, no ani tam sa mu nedarilo presadiť, a čoskoro sa vrátil späť do Brazílie. V decembri 2012 Kerlon zamieril do Japonska, kde podpísal zmluvu s klubom Fujieda MIFC v japonskej futbalovej lige. V prvej sezóne odohral 26 zápasov a strelil 9 gólov. Jeho výkon bol sľubný, avšak opäť ho zasiahlo zranenie kolena, ktoré signalizovalo koniec jeho pôsobenia v Japonsku. Po návrate do Brazílie na rehabilitáciu sa Kerlon presunul do USA, kde hral za Miami Dade FC. Následne zamieril do Malty a neskôr sa dostal aj na Slovensko k Spartaku Trnava. Hoci jeho pôsobenie v Trnave trvalo len krátko, odohral štyri zápasy, bol to pre neho dôležitý krok pri pokuse o oživenie kariéry po rokoch trápenia so zraneniami. Po rokoch boja so zraneniami a osudom sa Kerlon rozhodol ukončiť svoju kariéru vo veku iba 29 rokov počas svojej kariéry podstúpil 8 operácií, väčšinou na kolenách, čo malo devastujúci dopad na jeho kondíciu a výkonnosť. V rozhovore po odchode zo sveta profesionálneho futbalu povedal, bol som zranený príliš veľakrát a príliš dlho. Tieto slova vystihujú frustráciu mnohých športovcov, ktorí musia čeliť podobným prekážkam. Dnes Kerlon žije v Poreťa v USA so svojou rodinou a pracuje ako futbalový tréner v Connecticute. Po ukončení profesionálnej kariéry našiel nový zmysel života vo vedení mladých hráčov. Stále sa venuje technike Seal Dribble a učí ju vo svojom Friday, klube Ole Soccer je International. Je. Jeho vášeň pre futbal zostáva silná a snaží sa inšpirovať <laughs> ďalšie generácie futbalistov. Kerlon tiež aktívne komunikuje so svojimi fanúšikmi na sociálnych sieťach, kde zdieľa svoje skúsenosti a rady pre mladých športovcov. Jeho príbeh je dôkazom toho, že aj keď sa veci nevyvinuli podľa očakávaní, vždy je možné nájsť nové cesty a šťastie. Kerlon možno nikdy nedosiahol vrchol svojej kariéry tak, ako mnohí očakávali, ale jeho unikátna technika driblingu zostáva nezabudnutelná. Jeho príbeh je inšpiratívny pre všetkých športovcov a fanušikov futbalu. Ukazuje nám hodnotu vytrvalosti, odhodlania a schopnosti prispôsobiť sa novým okolnostiam. Ak vás tento príbeh zaujal, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber pre viac podobných videí.